aj maslo, brinza, čo to je? Otvorím ho opatrne, či tak... Dobre, takto. Robíš to veľmi precízne, Marek, čo v preklade znamená, počuj, že si pomalý. Chudák, veď sa snaží! Daj mu po hlavičke, Klaudika. Wow, kruľo! Super. Nie, daj veľa múky, aby to nebolo... Ale veď ja viem koľko. Ten otoč, ten už je spálený, no, ten už nič. Ten dáme superom. Halušky treba zamiešať. Ale počkaj, zas veď... Zas ich zabudneme tam dať. Vybavené, musím si umyť roky, lebo mám lepkavé. Neumývaj tie ruky pre musím! Boha! Au! Sa... Au! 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 No, au, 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 au. Počúvaj, ten... Pofúkaj, hotovo! Klaudika mala na tvári. Au! Ale vieš, ak to bolí? Poď, Klaudy. Dobre! Ah. Veď ale stresuješ! No tak som ticho, už končím.